som v prvom bode nechal schváliť program dnešného rokovania, ktorý vám bol zaslaný v materiáloch. Mestská rada nedoplnila o žiaden bod v tomto bode rokovania, takže budeme hlasovať o programe dnešného rokovania. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o programe dnešného rokovania, tak ako máte predložené, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti prvého bodu. A to sú procedurálne otázky. Tak ako štandardne schvaľujeme, nechám na schválenie predložiť návrh na zloženie komisie návrhovej. Tak ako v minulosti pani poslankyňa Šedivcová ako predsednička komisie, pán poslanec Baláš ako člen komisie, pán poslanec Zdenko Hajdon ako člen komisie. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. A poprosím ešte, pán poslanec. No, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti, tretej časti, respektíve prvého bodu, a to je zloženie mandátovej komisie. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v zložení zástupkyňa primátora inžinierka Kazimírová ako predsednička, Jožko Oslanec ako člen komisie a pani poslankyňa Olga Širková ako členka komisie. Poprosím, máte niekto nejaký doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem zapisovateľku slečnu Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Vavrovú. Prvý bod máme za sebou. Prejdeme k ďalšej časti programu rokovania, to je bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani primátorka, nech sa páči. Ja len toľko, ako vždy, všetky terminované uznesenia po dnešných bodu sú splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu máte nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, pokračujeme bodom číslo 3. A v tomto bode číslo 3 by som si dovolil zmeniť poradie, nakoľko tu máme osobne pána riaditeľa firmy Neumann, nakoľko aj firma Neumann bola žiadateľom v prípade prevodu nehnuteľnosti, takže sme v bode číslo 3, prevody nehnuteľnosti. Ja by som v prvom prípade nechal prerokovať túto žiadosť. Firma Neumann požiadala o odkúpenie pozemkov, ktoré sú v Ečkovom stave vo vlastníctve mesta. V predchádzajúcom rokovaní zastupiteľstva tento zámer bol zverejnený s tým, že na základe osobného rokovania s pánom riaditeľom ako kupujúci pripomienkoval tento zverejnený zámer v časti teda cena na základe rozhodnutia majiteľa firmy s tým, že mestská rada tento pozmeňujúci návrh akceptovala a samozrejme, že aj vám odporúča dnes prijať uznesenie so zmenou oproti zverejnenému zámeru akurát o výške kúpnej ceny. Ale tie samotné dôvody, ja by som poprosil pána inžiniera Šurianského, keďže je tu prítomný, aby vlastne požiadal ako pána majiteľa vám tlmočil a objasnil. Dobrý deň, vážený pán viceprimátorka, vážené poslanky, poslanci. V prvom rade vám
chcem poďakovať za to, že ste mi nechali priestor o vyjadrenie sa, ale v podstate odovzdanie pozdravu majiteľa firiem Neumann a firmy Tubex, pána doktora Korneho Lucia Grupa. Isto určite všetci viete, pán doktor Grup je veľmi významný zamestnávateľ v našom regióne. Týmto pádom vás chceme požiadať o odsúhlasenie odkúpenia pozemkov kvôli vybudovanie lepšej prístupovej cesty k firme a taktiež z pôvodného starého lesostavu chceme vybudovať zaujímavé parkovacie možnosti pre našich zamestnancov. V podstate tento účel alebo táto požiadavka bola už raz na vašom uznesení schválená. Nakoľko pri dôkladnej analýze sme zistili, že jestujúca naša trafostanica, ktorá je umiestnená v podstate pod cestou, je vo veľmi, nazviem to, kritickom bode firmy, nakoľko nie je možné sa ťažkou technikou v tej trafostanici dostať. Chceme o odkúpenie ešte pozemku nad firmou. V podstate doteraz, čo sme aj sledovali, mesto nejakým spôsobom nevyužíva pozemky, stará sa len o ich údržbu, takže týmto vás chceme požiadať o odkúpenie a schválenie predaja pozemku. Dobre, ja ešte by som možno, pán Vetro, k tomu schválenému zámeru a tým cenovým reláciám, keby ste sa mohli vyjadriť, pretože toto bolo vlastne určitou zmenou pri rokovaní, aj pri posudzovaní tej žiadosti na Mestskej rade. Poprosím. Prvá požiadavka, si to pamätám, bola odkúpenie 1896 metrov štvorcových, vlastne to je tá prístupová cesta k firme Neumann. Z vášho rozhodnutia 10 eur za metr štvorcový sme museli túto cenu prehodnotiť. Zároveň, čo vyskytla tá požiadavka odkúpenie pozemkov nad firmou Neumann, vás žiadame o predaja za 5 eur za metr štvorcový. Jedná sa momentálne o 3636 metrov štvorcových a tak boli sme rádi, keby ste nám predali za 5 eur za metr štvorcový. Dobre. No, nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som sa chcela spýtať zástupcu firmy. Všetci vieme, že tá cena je hlboko podhodnotená. Myslím si, že také spoločnosti, ako sú tieto, by si mohli dovoliť zaplatiť aj viac. Ja ale podporím tú nižšiu cenu z toho dôvodu, že vytvárate pracovné príležitosti pre Žarnovičanov a ľudí z okolia. Ale keď už ste tu, ja by som sa rada spýtala, že aké sú plánované investície vašich firiem do budúcnosti, koľko pracovných miest sa v Žarnovici vytvorí a bola by som rada, keby sa bral ohľad aj pri príjmaní nových zamestnancov práve na Žarnovičanov, keďže vám dávame za takúto výhodnú cenu pozemkov, tak bolo by asi na mieste, aby boli svojím spôsobom aj uprednostnení obyvatelia Žarnovice pri príjmaní, pretože naozaj je tu veľmi vysoká nezamestnanosť. Ja viem, že možno budete operovať kvalifikáciou týchto zamestnancov, ale mám informácie, že je tam veľká časť zamestnancov z okolia, mimo Žarnovice. Chcem vás poprosiť, aby ste túto moju prosbu tlmočili majiteľom firmy. Určite áno, nemôžem hovoriť, alebo nemám prehľad do evidencií firmy Tubex, ale ako zástupca firmy Neumann môžem povedať, že v našej firme momentálne pracuje 311 zamestnancov a myslím si, že minimálne 60% zamestnancov pochádza zo Žarnovici alebo blízkych spádových dedín. Takže my
myslím si, že je to tiež dosť veľké percento zamestnancov. Dobre, ja by som ešte doplnil, pokiaľ by ste niekto mali záujem, pán riaditeľ má to aj vizualizáciu využitia toho územia, teda na čo by to malo byť použité, lebo čiastočne teda môže aj, na, aj táto vizualizácia dať odpoveď na to, že čo tam plánuje firma, alebo ako plánuje využiť tie pozemky, takže až by ste mali záujem, určite nie je problém, aby pán riaditeľ vám to mohol ukázať. Aspoň pre takú základnú informáciu. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja by som sa tiež pridal pani Šedivcovej, že keď budete mať dvoch kvalitatívne rovnakých zamestnancov, aby ste sa mohli prikloniť tomu Žarnovičanovi alebo z blízkeho okolia. A ďalšiu vec, chcel by som sa opýtať ohľadne bezpečnosti k vám do firiem. Od bývalého nábytku, to je jedna spoločnosť, ktorá tam už teraz nesídli, je nejaká cesta tam hlavná. A popri tej ceste by bolo dobre alebo spolufinancovať nejaký chodník, keď sa chodí k vám na pešo, akože do firmy. Lebo z bezpečnostného hľadiska by to bolo veľmi pekné gesto, treba aj od vás. Budete mať lacnejší pozemok, ale do niečoho pomôžete investovať. Ak by ste mohli dať nejaký taký verejný prístup dneska, že aj také jednanie môže byť, alebo proste, že budete nápomocní. Ja do toho môžem vstúpiť v tej poslednej časti, že momentálne teraz sa rozpracovajú jednotlivé prioritné osy nového plánovacieho obdobia čerpania zo štrukturálnych fondov, takže aj jednotlivé operačné programy. Pokiaľ bude príležitosť čerpať na výstavbu tohto prístupového chodníka, tak určite mesto sa bude uchádzať, pretože tam budú určení aj oprávnení žiadatelia, pretože súkromné firmy tam nebudú môcť čerpať, uvidíme, ako to bude nastavené. Takže zatiaľ tá otázka je otvorená a pokiaľ ja som naposledy hovoril osobne s doktorom Grupom, tak ten prísľub bol zo strany firmy aj jednej, aj druhej, že to už je úplne jedno, ako formou, že by sa podielali na spolufinancovaní v prípade tohto projektu. Ďakujem pánu primátorovi za pomoc a vysvetlenie o hľadne tej komunikácie až po, je to tak, až po firmu Dubex, ale čo vám môžem určite prísľubiť je, že z pôvodného lesostavu, všetci viete, v akom stave sa momentálne nachádza, my sme v podstate majitelia od januára 2014 a za tie 3 mesiace, ktoré v podstate tie budovy sme vlastnili, tam dochádzalo v dennoch, povedzme, večerným rozkrádačkám typu zárodne, okná, už sa to dostávalo do stavu, kde v podstate v jednej hale je žeriav a v podstate nehovorím o elektrofikácii alebo elektrorozvodov, tie boli okamžite vybrakované a zdržiavali sa tam rôzni ľudia, rôznych povestí. To vám viem prislúbiť, že tie budovy budú v krátkej dobe, ak nám odsúhlasíte odkúpenie zbúrané a vybuduje sa tam nové parkovisko, kde v podstate tá zadná časť alebo tá zadná cesta popri potoku bude sprístupnená aj pre obyvateľov Žarnovice a taktiež aj pre zamestnancov. Dobre. Poprosím vás, máte ešte niekto na pána riaditeľa nejaký dotaz? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie v takom znení, ako odporúčila mestskému zastupiteľstvu mestská rada s tým rozdielom, že je tam tá cena znížená. Poprosím vás, máte niekto... Poprosím vás opravte si, firma Neumann je Partizánska 85, hneď v úvode aj ďalej v texte, tam je, to je chybička v písaní, Partizánska 81, ale Partizánska 85 aj v uznesení. Poprosím vás, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 a tak ďalej, ako je uvedené v texte, s uvedenou zmenou aj na monitore, tak ako to odporúčila aj mestská rada vo výške 5 eur. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pán riaditeľ, ďakujem pekne, pokiaľ by ešte možno niekto z poslancov chcel tú vizualizáciu. Nech sa páči.
Môžete si to aj počas rokovania, mám to môžem k dispozícii, alebo budeme pokračovať ďalej, pokiaľ nie. Tak pokračujem, pán veteľ, ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem, Maja. Dovidenia. Takže vrátime sa k pôvodnému poradiu. Prevody nehnuteľnosti. Pôvodne prvá v poradí bola žiadosť pána Štefana Bónu a pani Kornélie Bónovej. Tento materiál bol prerokovaný, respektíve táto žiadosť bola prerokovaná v obidvoch komisiách s návrhom na uznesenie aj spôsobom predaja. Odporúča aj Mestská rada svojim uznesením schváliť zastupiteľstvo uznesenie v takom znení, ako máte predložené v materiálu. Má niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené ďalej v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť automotoklubu Plocha Drahá o vypožičku Mestského športového areálu. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná v obecných príslušných komisiách. Mestská rada odporúčila v takom istom znení schváliť Mestskému zastupiteľstvu uznesenie tak, ako máte predložené v texte. Máte k tomu niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť automotoklubu. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje formou výpožičky prenechať na dočasné užívanie a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť poradí je žiadosť pána Mariana Rajnohu, Slobody 457/120, žiadosť o odkúpenie časti mestského pozemku. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania vecne príslušných komisí. Mestská rada odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenia tak, ako ich máte priložené v texte. Poprosím vás, je nejaký dotaz, pripomienka k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Mariana Rajnohu a tak ďalej, ako uvedené v texte, berie na vedomie. Hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schváluje z ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138, tak ako je uvedené ďalej v texte. Poprosím vás, hlasujeme o schválení. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Martina Romanca, Banská Hodruša 833. Táto žiadosť bola prerokovaná v obecne príslušných komisiách, kde na základe prerokovania v komisie výstavby investície životného prostredia vzhľadom na nevysporiadanie tohto pozemku neodporúčila vyhovieť žiadosti. Mestská rada sa s týmto odporúčaním stotožnila, preto nechám hlasovať, alebo teda máte v materiáli predložené návrhy na uznesenie k tejto žiadosti. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz k navrhovaným uzneseniam, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Romanca a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu ďalšia žiadosť pána magistra Josefa Magulu, Lutovita Štúra 758/12. Taktiež táto žiadosť bola prerokovaná v komisii výstavby investícií a životného prostredia. Komisia v dôvodovej správe
uviedla dôvod, prečo neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť. Mestská rada sa stotožnila s týmto odporúčaním, preto navrhuje prijať k tejto žiadosti uvedené uznesenia. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie žiadosť magistra Jozefa Maglu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva, predaj časti pozemku a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť Horná NB SRO Cintorinská 1688/24, žiadosť o vyjadrenie a súhlas. Tento materiál bol prerokovaný, respektíve žiadosť bola prerokovaná v obidvoch komisiách vecne príslušných. Mestská rada odporúčila na základe odporúčení týchto komisií dnešnému zastupiteľstvu prijať tieto uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie a kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 zámer previesť vlastníctvo zámenou za časť pozemku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti dotaz alebo pripomienku? Dobre. K tejto žiadosti nemáte žiadne pripomienky. Poprosím vás, tak v prvom prípade budeme hlasovať o prvom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Horná. Poprosím vás, hlasujeme. Kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer previesť vlastníctvo zámenou, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení, poprosím vás, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, týka sa vecných bremien na týchto pozemkoch, taktiež nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváluje pre účely územného a stavebného konania uzavrieť so žiadateľom spoločnosťou Horná a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť v bode prevody nehnuteľnosti je žiadosť pána Miroslava Forgáča nad Mlynom 66/5, žiadosť pre bezplatný prenájom. Táto žiadosť bola prerokovaná v vecne príslušných komisiách. Na základe toho je pripravený návrh do rokovania dnešného mestského zastupiteľstva aj po odporúčení uznesení mestskej rady. Zobrať na vedomie žiadosť pána Miroslava Forgáča a schváliť tento zámer, kde sú stanovené podmienky nájmu, doba nájmu a odplata nájmu. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti, máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o prvom uznesení tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Forgáča. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer s ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady 138 o majetku obci, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým pádom máme žiadosť pána Forgáča vybavenú. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Luboša Rajnohu, Frania Kráľa 848/28/32. Žiadosť o súhlas s vedením prípojok na technické siete a s dopravným napojením pozemku. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania
obidvoch komisí, obidve komisie schválili podmienky tohto žiadateľa. Mestská rada odporúčila navrhované uznesenie, aby bolo prijaté tak, ako máte v materiálu. Poprosím vás, máte dotaz, pripomienku k tejto žiadosti pána Luboša Rajnohu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Luboša Rajnohu. Poprosím vás, hlasujeme, kde berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváluje uzavrieť so žiadateľom pánom Lubošom Rajnohom trvalé bydlisko a tak ďalej, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás. Schválime o druhom uznesení. Ďakujem. Poprosím vás, hlasovali sme všetci? Hlasujeme. Dobre, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretia žiadosť, tam sú presne stanovené podmienky žiadateľa, kde mestské zastupiteľstvo taktiež schvaľuje zámer v súlade ustanovením a podmienky, kde je jednorazové nájomné za celý predmet nájmu, dopravné napojenie a následné vytýčenie vjazdu v teréne. Poprosím vás, schvaľujeme toto tretie uznesenie k žiadosti pána Rajnova, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána magistra Miroslava Cimru, Žarnovická hnutá 30, žiadosť o prenájom mestského pozemku. Táto žiadosť bola prerokovaná v obidvoch komisiách, obidve komisie odporúčili spôsob vyhovenia tejto žiadosti. Mestská rada tento návrh uznesenia odporúčila prijať mestskému zastupiteľstvu v takom znení, ako máte predložené v texte. Poprosím vás, tejto žiadosti pána magistra Miroslava Cimru sú pripomienky. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána magistra Miroslava Cimru. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovení paragrafu 9 zákona 138 o majetku obcí, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Je to zámer priameho nájmu. Je to už z minulosti súvisí s prenájmom majetku mesta, kde boli vyhodnotené cenové ponuky. V prvom uznesení je, kde mestské zastupiteľstvo navrhuje zobrať na vedomie vyhodnotenie cenových ponúk a v druhom uznesení schválenie prenájmu predmetných pozemkov. Poprosím vás, máte k tomuto uzneseniu pripomienky aj k jednému, aj k druhému? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za cenové ponuky záujemcov predložené v rámci zverejneného zámeru priameho nájmu, za B, záznam z vyhodnotenia cenových ponúk predložených na základe zverejného zámeru priameho nájmu. Poprosím sa, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje na základe vyhodnotenia cenových ponúk záujemcov v súlade s ustanovením paragrafu 9 zákona číslo 138, uzavrieť nájomnú zmluvu na uvedené pozemky, tak ako je to uvedené v texte a s lepšou ponukou v ponukovom konaní. Poprosím vás, máte k tomuto uzneseniu pripomienku? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Ďakujem,
Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšia časť tohto bodu je riešenie dopravnej situácie pri zdravotnom stredisku. Žiadne sa zámenou pozemku a zelení vecného bremena za účelom zlepšenia prijazdu a vytvorenia nových parkovacích miest. Po prerokovaní vzhľadom na to, že došlo k určitej dohode s vlastníkmi uvedených nehnuteľností, je odporúčený tento zámer. Je tam vlastne zámer scelenia pozemkov v mestskom zdravotnom stredisku, tam, kde mesto, teda respektíve mestský podnik služieb nie je už vlastník, tak aby boli vytvorené podmienky na vyriešenie dopravnej situácie v zdravotnom stredisku, pretože tá situácia je tam, jednoducho stáva sa neúnosná. Dospelo sa k dohode, preto dnes je návrh tohto uznesenia. V materiáloch pre dnešné rokovanie. Nech sa páči, pán poslanec Zubert. Len by som sa chcel opýtať tou zmenou vlastne, koľko tých parkovacích miest nových tam možno tak bude vytvorené. No, to nevieme, pretože tá situácia bola riešená podľa existujúceho vlastníckeho stavu v minulosti a práve, že bola veľmi obmedzujúca pre akékoľvek seriózne dopravné riešenie v tej časti. To znamená, že teraz by sa mali z časti zmeliť pozemky, ktoré by mali ho sceliť 2250/8 a 2250/7 s tým, že sa v zadnej časti vytvorí v podstate raz taký priestor na parkovacie plochy, kde následne osloví správca areálu projektanta pre pozemné komunikácie, aby vypracoval návrh na parkovanie v tomto areáli s tým, že sa zjednosmerní prejazd, tak ako bol v minulosti plánovaný, takže k dispozícii by mohlo byť oveľa viacej parkovacích miest ako v pôvodnom riešení, pretože to pôvodné riešenie bolo veľmi nákladné a s malým efektom. Dobre, takže vlastne by to bolo len zámer, samozrejme, že tam budú vecné bremená, ktoré si zároveň budú musieť strpieť vlastníci týchto pozemkov a nehnuteľností v blízkosti tohto areálu, to znamená právo prístupu, právo prechodu a podobne. Dobre, takže poprosím vás, je nejaká pripomienka ešte k tomuto zámeru, lebo ideme schvaľovať len zámer previesť vlastníctvo. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 zámer previesť vlastníctvo zámenou jednotlivých pozemkov. Poprosím, zhlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie k tomuto zámeru, kde je navrhované v texte zámer zriadiť vecné bremeno zmluvu o zriadení vecného bremena, ktoré bude spočívať, že mestský podnik služieb a tak ďalej a zároveň teda vlastník vedľašej nehnuteľnosti sa nebudú navzájom obmedzovať po tejto zámene pozemkov. Dobre, takže poprosím vás, nechám hlasovať o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No. Prosím? Nie, ešte. Ďalšia žiadosť, je tu žiadosť inžiniar Vikora. Táto žiadosť bola prerokovaná na vecne príslušných komisiách. Samozrejme, že s podmienkou žiadateľa, respektíve s podmienkou pri prerokovaní v jednotlivých komisiách, aby bol zabezpečený alebo teda doručený písomný súhlas vlastníka nehnuteľnosti, ktorého sa to týka, to je v časti, v tej grafickej časti, až to máte v prílohe, v materiále, to je tam, kde sú nehnuteľnosti. Tento súhlas pána Hajdonyho bol doručený
už po rokovaniach teda jednotlivých komisií, teda bol už doručený a bol aj na rokovaní Mestskej rady. Mestská rada teda odporúčila po splnení tejto podmienky vyhovieť žiadosti inžiniera Vikora s tým, kde berie na vedomie, tak ako máte v uznesení, a schvaľuje v druhej časti tie pozemky, ktoré sú z dôvodu osobitného zretela, to sú tie uprostred, tie, áno, presne, a pozemok, alebo teda parcelné číslo na kraji pozemku, kde je to už na hranici jeho vlastníctva, ten len zámerom, ktorý sa zverejní, nie teda osobitným zreteľom. To znamená, že môže sa tam prihlásiť aj iný potenciálny záujemca. Dva tie pozemky, ktoré vidíte na monitore, tie jednoducho neodporúčila komisia schváliť ich predaj, pretože nesúvisia ani s jeho vlastníctvom, takže tie celkovo neodporúčila a ten jeden mestská rada odporúčila, ale zámerom zverejniť ako priamy predaj. Dobre, takže poprosím vás, pán poslanec Hubert. Ja by som sa chcel opýtať predsedu finančnej komisii, vlastne aké stanovisko zaujal v tej cene za meter štvorcový 1,35 pri odpredaní. Tá bola akceptovaná mestskou radou ako znalecký posudok pri poslednom odpredaj, keď sme schvaľovali inžinierovi Vikorovi. To bola požiadavka finančnej komisii, aby bol stanovený znalecký posudok. Mestská rada teda s touto cenou odporúča mestskému zastupiteľstvu, tak ako v minulosti. Pokiaľ teda splním podmienku, som sa mohol ja vyjadriť, tak ako bolo tu spomenuté zo strany pána primátora, komisia financií vlastne sa stotožnila s názorom komisie výstavby a životného prostredia, čiže tam v tom období sme vlastne požadovali stanovisko zúčastnených strán a to bolo toho pána Hajdóniho. Čiže komisia financií v tom čase neriešila cenu, ktorú ja vidím dnes tu, ale tak, ako to bolo spomenuté pred chvíľkou, vlastne odporúčili sme znalecký posudok a podľa znaleckého posudku. Dobre, pokiaľ nie sú žiadne pripomienky tejto žiadosti, ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie za A žiadosti pána inžiniera Vikora, za B vyjadrenie inžiniera Vikora a súhlasné stanovisko za C pána Milana Hajdóniho, revizie poznámky 39, čo bola podmienka komisie financií a správy majetku. Poprosím, hlasujeme. Berie na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje ustavením paragrafu 9, Zákona 138, tak ako je ďalej uvedené v texte a za kúpnu cenu, tak ako spomínal už aj pán poslanec Štefanča na základe znaleckého posudku, ktorý je tam uvedený. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje ten pozemok, ktorý je na hranici vlastníka pána inžiniera Vikora, schváliť zverejnením tohto zámeru, teda nie osobitným zreteľom. Poprosím vás, mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako máte uvedené v texte tretieho uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Štvrté uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje tak, ako odporúčila komisia výstavby, investícia životného prostredia, dva samostatné pozemky, ktoré boli uvedené v registri E, evidovaných ako parcela 234 a parcela 241. Takže mestské zastupiteľstvo neschvaľuje žiadosť tejto časti. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. To bola posledná žiadosť, ktorá bola predmetom rokovania v bode 3. Poprosím vás, prejdeme k bodu číslo 4
a bod číslo 4 je záverečný účet mesta za rok 2013. Tento bod je vlastne rozdelený na dve časti. Prvá časť je stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k návrhu záverečného účtu za rok 2013. Nech sa páči, pani Žirko, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže materiál týkajúci sa záverečného účtu mesta za rok 2013, ktorý vám bol predložený, je spracovaný veľmi podrobne, čím dáva dostatočný prehľad tak o plnení príjmov, ako aj o čerpaní rozpočtu výdavkov, takže k tým finančným čiastkom sa nebudem nejak zmieňovať a komentovať. Ale vzhľadom k tomu, že sa jedná o tak dôležitý dokument, ako je záverečný účet mesta, dovolte mi pár základných informácií. Návrh záverečného účtu mesta za rok 2013 je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a má, teda obsahuje všetky predpísané náležitosti. Mesto si splnilo informačnú povinnosť, teda návrh záverečného účtu bol zverejnený na 15 dní pred konaním mestského zastupiteľstva a teda pred jeho schvaľovaním v mestskom zastupiteľstve a taktiež ročná účtovná závierka bola v súlade so zákonom o obecnom zriadení overená auditorom. Čerpanie rozpočtu výdavkov máte spracované v tom predloženom materiáli. Jednak podľa funkčnej klasifikácie, takisto aj podľa ekonomickej klasifikácie a taktiež podľa zdrojov krytia. Výdavková časť rozpočtu je spracovaná a hodnotená aj v štruktúre programového rozpočtu, čím vlastne je splnený zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Napriek výpadku dane z príjmov za rok 2013, ktorý bol okolo cca 34 tisíc eur, mesto zabezpečilo bezproblémový chod čím jednotlivých činností mestského úradu a aj rôznych oblastí života v meste, či už na, v oblasti športu, kultúry, sociálnych služieb, mestskej polície, ale aj rozpočtových organizácií. Boli zabezpečené na štandardnej úrovni všetky vlastne služby obyvateľom nášho mesta, či už to bol odvoz odpadu, údržba verejnej zelenie, osvetlenia mestského rozhlasu Cintorína. Mesto taktiež podporilo poskytnutím dotácií rôzne právnické a fyzické osoby, športové kluby a oddiely, kultúrne a spoločenské organizácie, cirkev a spolufinancovalo tiež viaceré významné podujatia, ktoré sa konali na území mesta. Mesto poskytlo vlastne zo svojho rozpočtu tieto dotácie právnickým a fyzickým osobám v celkovej výške zhruba 64 tisíc eur. Najväčšou investičnou akciou, ktorú sa podarilo mestu zrealizovať, bola rekonštrukcia kultúrneho domu, ale boli realizované aj ďalšie akcie, ktoré sú zrejme z predloženého materiálu. Čo sa týka analýzy rozpočtového a finančného hospodárenia mesta za rok 2013, je nasledovná. Výsledok rozpočtového hospodárenia, ktorý sa zisťuje vlastne z bežného a kapitálového rozpočtu, je schodok vo výške 453 952,52 eur. Tento schodok vznikol schodkom kapitálového rozpočtu a prebytkom bežného rozpočtu. V zmysle novely zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy spôsob financovania schodku rozpočtu musí potvrdiť mestské zastupiteľstvo pri prerokúvaní záverečného účtu a preto v mojom stanovisku uvádzam podrobne spôsob vyfinancovania schodku kapitálového rozpočtu, ktorý mesto vykrylo z príjmových finančných operácií, a to hlavne z úveru, z rezervného fondu a z fondu finančných prostriedkov minulých rokov. Vykázaný rozdiel medzi schodkom rozpočtového hospodárenia a zostatku finančných operácií je výsledok finančného hospodárenia mesta, ktorým je prebytok vo výške 109 932,99 eur. Táto suma predstavuje vlastne finančnú hotovosť na účte mesta k 31. decembru 2013, okrem finančných prostriedkov, peňažných fondov a cudzích zdrojov.
Mesto usporiadalo výsledok rozpočtu, vylúčilo nevyčerpané účelovo určené finančné prostriedky, ktoré nepoužilo v roku 2013 a tieto prechádzajú na použitie v roku 2014, a to v celkovej výške 97,75 eur. Aj keď mesto z rozpočtového hospodárenia nedosiahlo prebytok, ako to ukladá zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadaní finančnej hotovosti vo výške 109 835,24 eur je navrhnutý na prerozdelenie do rezervného fondu vo výške 25 000 eur, do fondu prevádzky údržby a oprav mestských nájomných bytov vo výške 12 634,50 a do fondu finančných prostriedkov z minulých rokov vo výške 72 200,74 eur, a to vlastne z prebytku bežného rozpočtu, pretože schodok kapitálového rozpočtu bol krytý finančnými operáciami a nie prebytkom bežného rozpočtu. V zmysle novely zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy sa za rok 2013 po prvýkrát vykazuje výsledok hospodárenia aj tzv. Metodike ESA 95. Pre vykázanie výsledku hospodárenia v tejto metodike sa ku schodku rozpočtu vykázanému z rozpočtového hospodárenia pripočítali položky časového rozlíšenia, a to zmeny stavu vybraných záväzkov a pohľadávok zo súvahy jednak mesta, ako aj všetkých rozpočtových organizácií. Pri zmene stavu záväzkov a pohľadávok sa priraďovalo znamienko plus alebo mínus podľa jeho pozitívneho alebo negatívneho dopadu na výsledok hospodárenia. Pohľadávky a záväzky boli v roku 2013 nižšie oproti predchádzajúcemu účtovnému obdobiu. Ako som uviedla, schodok rozpočtového hospodárenia za rok 2013 bol vo výške mínus 453 952,52 eur a výsledok hospodárenia podľa metodiky ESA 95 bol schodok vo výške 382 840 eur. Na základe vykonaného zhodnotenia dosiahnutých príjmov, čerpania výdavkov a ďalších skutočností v mojom stanovisku odporúčam poslancom mestského zastupiteľstva uzatvoriť prerokovanie návrhu predloženého záverečného účtu za rok 2013 s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Ďakujem pekne. Nech sa páči, máte niekto nejakú dotaz alebo pripomienku predkladaným materiálom? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu. Poprosím vás, hlasujeme, kde berie na vedomie stanovisko. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tohto bodu je samotný záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2013. Schválenie tohto záverečného účtu. Poprosím vás, tento materiál bol taktiež prerokovaný aj na rokovaní mestskej rady. Poprosím vás, na strane 2 návrhu uznesenia, ktoré tam máte. Mestské zastupiteľstvo, si doplňte, schváluje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica v roku 2013 bez výhrad. Tam máte len celoročné hospodárenie bez výhrad. Doplňte si celoročné hospodárenie mesta Žarnovica v roku 2013 bez výhrad. Pokiaľ máte opravené, poprosím vás, ešte si opravte návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora overenia účtovnej závierky a hospodárenia mesta. Nie hospodáreniu mesta, ale hospodárenia mesta. Dobre, opravte si to návrhový materiál. Boli vám predložené dodatočne aj správy nezávislého auditora. Máte to predložené v materiáloch. Nech sa páči, tento záverečný účet, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Máte slovo.
Ja by som sa už vlastne nevracala k tomu všetkému, čo povedala pani hlavná kontrolórka, lebo ona vlastne uviedla aj to hospodárenie mesta, aj rozdelenie vlastne toho prebytku alebo tých finančných prostriedkov, ktoré dostali na účtoch mesta. Ja by som možno k tomu povedala toľko, že bežný rozpočet na rok 2013 sme mali zostavený ako prebytkový s tým, že ten prebytok tvoril čiastku 41 735 eur. Kapitálový bol postavený, schválený ako schodkový s tým, že tento schodok bol krytý na samom začiatku úverom na rekonštrukciu kultúrneho domu. Daňové príjmy boli naplnené v roku 2013 na 99,25%, čo bolo dosť dobre plnenie, hoci výpadok podielových daní oproti prognóze bol opäť vo výške 34 tisíc eur. To znamená, že nebola zrejme naplnená štátna pokladnica, tak o toto nám znižovali. Ale keď to porovnáme s rokom 2012, tak tam bol výpadok až vyše 70 tisíc eur. Nedaňové príjmy boli naplnené vo výške 112%, transfery boli naplnené zo štátneho rozpočtu na 100%, bežné príjmy rozpočtových organizácií boli naplnené na 102,46%, kapitálové príjmy boli naplnené na 69,86%. Čo sa týka čerpania bežných výdavkov, tie boli čerpané na 98,44%, z toho mesto čerpalo výdavky vo výške 97,41%, rozpočtové organizácie vo výške 99,62%, kapitálové výdavky mesta boli čerpané vo výške 90,65%, rozpočtových organizácií vo výške 99,2%. Finančné operácie príjmové boli vo výške 94,04% a výdavkové operácie boli vo výške 99,97%. Toto tvorili vlastne iba splátky istiny z úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania. Príjmové finančné operácie vlastne tie tvorili finančné prostriedky rozpočtované z minulých rokov plus úver na rekonštrukciu kultúrneho domu. Čo sa týka časti bilancie aktív a pasív, z toho by som iba uviedla, že pohľadávky oproti roku 2012 sa znížili o 13 560 eur, záväzky krátkodobé sa znížili o približne 26 600 eur. Stav bankových úverov ku koncu roku bol 516 363,62 eur. To bol bankový úver, ktorý sme brali na kultúrny dom. A potom ešte ďalší úver, ktorý čerpáme, alebo sme čerpali zo štátneho fondu rozvoja bývania. Tam zostatok finančných alebo nevyčerpaný úver je vo výške 1 674 732,6 eur. V roku 2013 mesto neposkytlo záruku ani fyzickej osobe, ani právnickej osobe. Čo sa týka podnikateľskej činnosti, tak tam vlastne hospodárenie bolo kladné, ale bolo iba vo výške 35 078 eur, ale mesto nejakú veľkú podnikateľskú činnosť neprevádzkuje. A v ďalšej časti potom máte ešte rozdelené v tej správe vlastne hodnotenie jednotlivých programov podľa, máte tam vyhodnotené zámery, ciele, ukazovatele, sú tam merateľné vlastne ukazovatele a potom sú hodnotené aj finančné čerpanie vlastne výdavkov podľa jednotlivých podprogramov. Tak ak máte nejaké otázky, môžem zodpovedať. Dobre,
Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz? Nech sa páči, pani poslanka. Stále chcela opýtať, čo sa bude robiť s neúčtovanými dotáciami, ktoré boli poskytnuté? No mali sme možno dve také nevyúčtované dotácie, ale tie sa budú vymáhať. Už jedna určite išla právnikovi a myslím si, že aj tá druhá jedna bola daná vlastne v zmysle VZNK o poskytovanie dotácií a tá druhá bola o jednorazovom príspevku, podľa mňa. Dve sú dotácie a no, dve sú mimoriadne jednorazové také pomoci a tam si je už uzatvorená dohoda o splátka. No. V tom jednom prípade aj sa spláca tá výška pohľadávky a ten druhý prípad zatiaľ je riešený. Nech sa páči. Pani poslankyňa Šilicová. Ja som sa chcela spýtať, pani inžinierka, na strane 6, nedaňové príjmy, tam sú dve položky, také vysoké plnenie 142%, 40% a 137,37% a v ďalšom prípade iba 17,80%, to sú tie nájomné byty, dobrovoľný hasičský zbor, tam zrejme bola asi nejaká investícia, to som dočítala, ale v inom materiáli. 212. Nájomné byty, dobrovoľný hasičský zbor, štadión, potom ďalšia položka je nájomné byty Slobodáreň a Kaštiel, tam je vysoké plnenie, teda prekročenie pôvodného rozpočtu a v tretej položke nájomné byty 1525 a 1526, tam je iba na 17,80%. To bude chyba, pretože to plnenie je 90, tam bude zrejme jednotka chýbať. To sa pýtam, tam bude jednotka chýbať. Že je tam chyba, že? Áno, áno. Lebo tam plnenie je 90 tisíc a rozpočet bol 76, takže tam bude chýbať jednotka. Opravíme. Ale aj takto navýšenie, v akej súvislosti to je v tých prvých dvoch položkách? Že to plnenie je také vysoké? Hej, 142% a 137% oproti plánovanému. Čo v čom to je? Vám neprezradím sa. Tak. Ani vám neprezradím, že prečo bolo také vysoké. Dobrovoľný hasičský zbor, pretože tam dochádzalo k úprave na štandardné nájomné a vychádzalo sa z minulosti minulých rokov. To pokiaľ si ja pamätám, je tam navýšenie, pretože tam v minulých rokoch bolo úplne iné stanovené nájomné. Vzhľadom na to, že byt sa rekonštruoval, pokiaľ si dobre pamätám, tak sa upravovalo štandardné nájomné. Ako štandardný nájomný byt. Ale to plnenie vzniklo tým, že sa počítalo približne s rovnakým príjmom v starom rozpočte a menila sa výška nájomného po rekonštrukcii. A bytové domy... Že v podstate tam došlo k zmene metodiky účtovania toho fondu oprav. Ten fond oprav sa predtým do rozpočtu nezobral, ale my keď sme boli na poslednom školení, tak vlastne tá metodika bola taká, že ten fond oprav sa zoberie akože do nájomného, pretože sa potom z toho vytvára vlastne tá zábezpeka, ktorú potom platia ľudia vlastne k tomu nájomnému. Takže tá položka bola zvýšená o ten fond oprav, ktorý sa predtým iba cez položku 378 alebo 379 účtoval. A on prešiel do rozpočtu. Čiže sme ho začali v rozpočte tak, aby to bolo správne, ako tá metodika bola. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči ešte. Pokiaľ nemá nikto nič, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta za rok 2013 podľa prílohy. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo schváľuje úsporné rozpočtové hospodárenie a zároveň potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu finančných operácií, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem. Hlasujem o ďalšom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica v roku 2013 bez výhrad. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Hlasujeme o poslednom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora a zoverenie účtovnej uzávierky tak, ako ste ho mali priloženú v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti rokovania. Je to rozpočtové opatrenie. Materiál predkladá pani vedúca inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, máte slovo. Na úvod by som uviedla, že ste si vlastne na stole našli ako doplňujúci materiál, kde vlastne prišlo ešte k prehodnoteniu toho pôvodného rozpočtového opatrenia, a to na základe toho, že pôvodne schválený príjem z predaja pozemkov firme Neumann bude nižší, ale tento výpadok bude vlastne nahradený z predaja pozemkov pánovi Vikorovi a rozdiel v príjmoch je 6 tisíc, takže tá položka príjem z predaja pozemkov, hneď tá prvá, tá nebude vlastne tých 18 tisíc, ale iba 12 tisíc. A tento výpadok sa nahradí z príjmu finančných prostriedkov minulých rokov, čiže tam nebude 53 tisíc, ale bude tam 59 tisíc. Čo sa týka samotného rozpočtového opatrenia, tak zo štátneho rozpočtu sa zapájajú finančné prostriedky na podprogram 0901 správa športového štadiona, a to v zmysle zmluvy s ministerstvom školstva o poskytnutie dotácií na rekonštrukciu povrchu plochej dráhy v Žarnovici. Z fondu minulých rokov sa rozpočtujú finančné prostriedky na podprogram 0503 výstavba nových komunikácií, a to na výstavbu chodníka k cintorínu pri nových nájomných bytoch, rozšírenie miestnej komunikácie na ulici Fraňa Kráľa pri supermarkete Jednota, rozšírenie miestnej komunikácie na ulici Klakovskej 879 alebo pred bytovým domom 879, ďalej na podprogram 0603 na rekonštrukciu domu smutku a na podprogram 0901 správa športového štadiona ako spolufinancovanie rekonštrukcie povrchu plochej dráhe. Dráhy, to bude to spolufinancovanie s finančnými prostriedkami ministerstva školstva. Z vlastných celkom sa teda zapojí tých 59 tisíc eur. Z vlastných kapitálových prostriedkov, ktoré mesto získa predajom pozemkov, sa rozpočtuje na podprogram 0603 cintoríny, rekonštrukcia domu smutku a projektová dokumentácia na podprograme 0802 materské školy, a to na projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Celkom sú to finančné prostriedky vo výške 12 tisíc eur. A v podprograme 0502 správa údržba komunikácií sa presúvajú finančné prostriedky z údržby ciest a chodníkov, ktoré boli rozpočtované na zimnú údržbu na opravu ciest prostredníctvom mestského podniku služieb. Všetko. Ďakujem pekne. Ja k tomuto doplním vlastne tie dve nové veci, ktoré sa tam objavili. Objavila sa tam projektová dokumentácia na materskú škôlku. Akoľko je už na svete materiál z nového plánovacieho obdobia, čo sme stále spoliali, že sa to jednoducho objaví. Je to z operačného programu, integrovaného regionálneho operačného programu, prioritná OS 2, opatrenie 2.1, a tam sú zadefinované nasledované aktivity. Rozširovanie kapacít existujúcich objektov materských škôl, prístavbou, nadstavbou, rekonštrukciou, zmenou dispozícií objektov a tak ďalej. To znamená, že preto je tam tá suma dorozpočtovaná. Ďalšia nová vec, ktorá tam je, tak je to rekonštrukcia domu smútku, pretože v tomto roku ministerstvo financií prijíma žiadosti od jednotlivých žiadateľov miest a obcí na originálne kompetencie, takže žiadosť išla z grantového systému do konca marca a je to čiastka, s ktorou by sme spolufinancovali potom z vlastných zdrojov
tento grantový systém. No a tá ďalšia vec, ktorá už tam bola spomenutá, je to rekonštrukcia povrchu telesa plochej dráhy na štadióne. Takže toto sú veci, ktoré sa novom objavili. Dúfam, že sa nám podarí pripraviť dobrý projekt, aby sme mohli byť úspešní, aby sme mohli dokončiť, zrekonštruovať, rozšíriť kapacitu, pretože uvidíme, aké konečné podobe budú tieto samotné výzvy pre žiadateľov. A zatiaľ podľa toho, čo je k dispozícii ten materiál, tak ako je schválený tento materiál, tak by plne zodpovedal náš zámer, ako naložiť s touto materskou škôlkou. Jedná sa teda o materskú škôlku Sládkovičovú. Oproti základnej škole, cirkevnej základnej škole, pretože celý ten projekt počíta s tým, že sa nedokončené poschodie ukončí, dispozične sa úplne ináč vyrieši celé tie existujúce priestory, tak, aby splňali všetky podmienky a kritériá pre materskú škôlku, ktorá tam mala byť pôvodne kedysi dobudovaná, dokončená, pri tom zámere. Dokonca je možné ešte aj v exteriéri robiť úpravy podľa tej výzvy. Uvidíme, do aké výšky budeme úspešní. Keďže by bol predpoklad zhruba tých rozpočtových nákladov, uvidíme, ako bude vypracovaný ten projekt, na ktorý sme tam navýšili peniaze. Keď bol v objeme niekde okolo 300 až 350 tisíc eur, tak by boli vyriešené ešte aj otázky skvalitnenia, výrazné skvalitnenie aj exteriéru, nielen samotného stavebného riešenia. Takže ja len toľko. Pokiaľ by ste mali záujem, tento materiál, ktorý bol vlastne schválený, pripomienkovaný ešte aj našim ministerstvom na posudzovanie vplyvov na životné prostredie, to znamená, že to bola posledná podmienka zo strany Slovenskej republiky pre takúto aktivitu, takže je to z toho materiálu, môžem vám to aj k dispozícii, je tam skutočne, je veľmi, veľmi dobre zatiaľ ten navrhnutý materiál, takže dúfam, že aj uspejeme. Dobre, to je z mojej strany asi všetko k tomuto rozpočtovom opatrom. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič k tomuto návrhu na uznesenie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 3 podľa prílohy, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu materiálu alebo ďalšiemu bodu rokovania. V tomto bode rokovania ten materiál predkladám ja. Je to hodnotenie akčného plánu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja s tým, že vlastne mestské zastupiteľstvo nielenže schvaľuje, ale zároveň je informované a vyhodnocuje plnenie tohto programu, prijíma rozhodnutie o financovaní programu. Z tohto dôvodu je vám predložený materiál na dnešné rokovanie, kde je informácia o stave plnenia toho programu hospodárskeho rozvoja, ktoré máme ešte v platnosti, pretože v súčasnosti už prebieha príprava nového programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, tak, aby bol aktualizovaný na základe vyhodnotenia splnenia a nesplnenia úloh starého programu hospodárskeho sociálneho rozvoja a zároveň, aby aj vytváral optimálne možnosti na čerpanie finančných prostriedkov z nového plánovacieho obdobia, ktoré vlastne v tento rok by mali byť už známe aj širokej verejnosti, teda aj mestám a obciam, kde by bolo možné čerpať na svoje aktivity. Preto my musíme mať schválený nový a ten by mal vychádzať z úloh starého aktualizovaného programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Máte to v jednotlivých častiach, je to informatívny materiál, tak ako ste boli zvyknutí, jednotlivá priorita v prvej časti, potom stručný popis, realizácia, kto realizuje a či je ukončená, alebo jednoducho prechádza do ďalšieho finančného, ďalšieho obdobia.
tento materiál bol prerokovaný aj na rokovaní mestskej rady bez pripomienok. Poprosím vás, pokiaľ máte nejaké pripomienky, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stav plnenia akčného plánu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica k 31.12. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod dnešného rokovania je bod číslo 7. Je to ročná hodnotiaca správa mesta Žarnovica za rok 2013 v oblasti odpadového hospodárstva. Tento materiál predkladá pani vedúca inžinierka Staňová. Nech sa páči. Ja by som len tak v krátkosti oboznámila prítomných o ročnej hodnotiacej správe, ktorá je vypracovaná v rámci koncepcie odpadového hospodárstva mesta Žarnovica v rokoch 2009 až 2013, v ktorej boli prijaté 4 hlavné ciele, a to cieľ číslo 1, pravidelný odvoz odpadu v meste Žarnovica, ktorý zabezpečuje mesto prostredníctvom mestského podniku služieb Žarnovica. Okrem pravidelného zberu komunálneho odpadu zabezpečuje mesto dvakrát do roka aj odvoz nebezpečného odpadu a objemového odpadu do veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sú umiestnené na verejných priestranstvách v meste. Tento sa dá vlastne aj počas celého roka uskladniť na zbernom dvore aj v areáli mestského podniku služieb Žarnovica, ako aj nebezpečný odpad. Ďalej cieľ číslo 2 je to vlastne rozšírenie zberu triedeného odpadu. Odpadu v meste sa triedí papier, plasty, sklo, kovy, kompozitné obaly, šatstvo, textílie, opotrebovaný kuchynský olej, nebezpečný odpad, a to prenosné batérie, autobatérie. Triedenie odpadu zabezpečujeme v meste kontajnerovým systémom na sídlisku a vrecovým spôsobom v rodinných domoch. Len tak pre informáciu, že priemerná vyseparovanosť na obyvateľa za rok 2013 je 22,868 kg. Tretí cieľ je to vlastne dobudovanie strediska triedeného zberu. Tento cieľ sa nám nepodarilo zatiaľ zrealizovať. A štvrtý cieľ, zabezpečenie osvety v oblasti nakladania s odpadmi. Tomuto cieľu sa venujeme v podstate intenzívne počas celého roka. Máme umiestnenú informačnú tabuľu vo vestibule mestského úradu, kde sa aktualizujú údaje. Ďalej v mesačníku sa pravidelne zverejňujú informácie týkajúce sa zberu a triedenia komunálneho odpadu. V roku 2013 prebiehal v Žarnovickom mesačníku cyklus Ako správne triediť komunálny odpad, ktorý bol ukončený súťažou s otázkami v oblasti nakladania s komunálnymi odpadmi. Víťaz dostal odmenu vo výške poplatku za komunálny odpad. Ďalej sme vydali informačný leták o správnom triedení komunálneho odpadu a o kompostovaní. Zakúpili sme farebne rozlišené vrecia pre občanov bývajúcich v rodinných domoch, ktorí si ich bezplatne mohli prevziať na oddelení výstavby, investícia životného prostredia. Máme k dispozícii takisto aj lieviky na použitý kuchynský olej, ktorého tiež sme zaviedli ako separovanie v meste. Poskytujeme ich zdarma. Vydali sme zberový kalendár na rok 2014. Zabezpečili sme tiež akciu Vyčistíme si Slovensko pri príležitosti Dňa Zeme 22. apríla, kde sa vyzbieralo 9,08 tón odpadu. Pripravujeme ho aj v tomto roku, taktiež bude v mesiaci apríl. Zabezpečili sme prednášku Učíme naše deti správne triediť komunálny odpad pre žiakov 5. a 6. ročníka základnej školy v mesiaci september. Od 16. až 22. septembra sa mesto zapojilo do Európskeho týždňa mobility a v októbri taktiež sme zorganizovali prednášku o správnom triedení komunálneho odpadu pre žiakov 1. stupňa a materskej škôlky. Ešte vám chcem dať do pozornosti, že k tomuto vyhodnoteniu sme dali aj 3 prílohy. Jedna je o priemernej vyseparovanosti odpadov, druhá je porovnanie množstie vytriedených zložiek komunálneho odpadu v tonách za roky 2010, 11, 12 a 13, môžete si to porovnať a nájdete tam aj prílohu, kde nájdete kontajnery na triedený odpad na sídlisku a aj počet kontajnerov. To je zatiaľ všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. Ja ešte poprosím, v tom materiáli
na strane 5, tam pokiaľ sa vrátime, tak nemáte, máte síce farebne rozlíšené, ale poprosím vás, tam si dopíšte, to nemáte v materiáloch, no, ktorý, ako sa vyvíja v jednotlivých tých separovaných komoditách, ten vývoj. Áno, takže máte to tam k dispozícii. Nech sa páči, ďakujem pekne, pani vedúca. Má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu v oblasti odpadového hospodárstva. Poprosím, hlasujeme o tomto materiáli. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 8, ročná hodnotiaca správa mesta Žarnovice za rok 2013 v oblasti detí a mládeže. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Materiál je priložený materiálom, takže všetci ste mali možnosť sa s tým oboznámiť. Chcela by som povedať len toľko, že táto koncepcia bola prijatá na roky 2010-2013, to znamená, že bola ukončená. Toto je posledné hodnotenie, ktoré predkladáme. Na plnení tejto koncepcie sa podielali všetky školy, školské zariadenia a samozrejme mesto, oddelenie kultúry, mládeže a športu. V budúcom roku, teda v tomto roku 2014, budeme spracovávať novú koncepciu. Čakáme na koncepciu práce s deťmi a mládežou v rámci štátu a v rámci regiónu, na ktorú vlastne my musíme nadväzovať. Takže momentálne sa pripravuje pracovný tým, ktorý sa bude tej vláde venovať. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto materiálu je nejaká pripomienka. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie ročnú hodnotiacu správu o plnení cieľov oblasti s deťmi a mládežou za rok 2013. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie. Proti. Ďalší bod rokovania je bod číslo 9, to je to ročná hodnotiaca správa o plnení cieľov oblasti sociálnych služieb počas roka 2013. Tento materiál taktiež predkladá pani prednostka, nech sa páči. Tiež môžem byť veľmi stručná, keďže takúto ročnú hodnotiacu správu predkladáme v podstate už 5. rok. Táto koncepcia rozvoja sociálnych služieb v meste takisto končí. Bol prijatý komunitný plán sociálnych služieb, ktorý ste schváľovali v predchádzajúcom období. To znamená, že toto je vlastne vyhodnotenie celkového obdobia od roku 2008 do roku 2013 a ňou aj končíme. Takže v budúcnosti už budeme vyhodnocovať len komunitný plán sociálnych služieb. Ešte ak by som mohla poprosiť, tak máme tam chybu v plnení cieľa 1, 2 a 3. by sme prosili si doplniť, že aj rómske komunitné centrum, ktorému teda rómska komunita, tak sa volá, sa malo podieľať na plnení týchto troch cieľov, ale keďže nepredložili zatiaľ vyúčtovanie, bola im poskytnutá aj dotácia, nepredložili vyúčtovanie, takže nemôžeme vlastne toto vyhodnotiť. Takže týchto troch cieľov poprosím. Dobre, takže tú zmenu si tam doplňte v tom texte, tak ako bola tá oprava. Nech sa páči, k tejto správe, pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, poprosím vás, budeme hlásať, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie ročnú hodnotiacu správu, tak ako je uvedené, poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 10. Správa o čerpaní fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov v roku 2013. Tento materiál predkladá pani Mirka Záhodcová, vedúca. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. V zmysle VZN číslo 4 z roku 2012, ktoré upravuje podmienky tvorby a použitia fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov a nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Žarnovica, sme povinni vlastne raz ročne predložiť takúto správu, tak by som vás informovala, ako
sa tento fond naplňa, alebo ako sa čerpajú finančné prostriedky z tohto fondu. Finančné fondy sú vedené tak, že každý bytový dom má svoj vlastný, vedieme to analyticky v účtovníctve. Čo sa týka bytového domu na ulici Fráňa Krála číslo 1525, tvorba fondu oprav v roku 2013 bola vo výške 6919,96 eur. Čerpanie výdavkov z tohto fondu bola vo výške 249,51 eur. Takže zostatok za rok 2013 bol 6719,83 eur. Bytový dom číslo 1526, tam bola tvorba fondu oprav vo výške 6961,78 eur. Výdavky z fondu oprav boli vo výške 1096,49 eur. Zostatok bol 5914,67 eur, čiže keď spočítame tieto dva zostatky, vyjde nám čiastka 12634,50, ktoré vlastne v záverečnom účte do tohto fondu oprav aj boli akože rozdelené. Dobre, jednu technickú má chybičku tam vpísaní, tam je bytový dom, ten druhý 1526, tak sa opravte mesto Žarnovica a firma Daková kvečko na mesto G. Dobre? Poprosím vás, máte niekto k tejto správe o čerpaní fondu dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o čerpaní fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov v roku 2013. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Vzhľadom na to, kolegyne, kolegovia, že už vlastne súvisle rokujeme hodinu a pol, poprosím vás, vyhlasujem krátku prestávku v trvaní 10. minút alebo 15, 10 minút stačí, takže poprosím vás, vyhlasujem krátku prestávku v trvaní 16.30 až 16.40, nechám teda hlasovať oficiálne, kto je za, poprosím vás, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal.